Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam vypočuť si prvú časť ďalšieho príbehu s otcom Brownom, krátkeho detektívneho príbehu plného záhad, výnimočných postav a prekvapivého rozuzlenia. Príbeh Herec a alibi som pre vás pripravila opäť v 2 častiach. Ak sa vám podcast páči, nezabudnite si zapnúť odber. Nepremeškáte ďalšiu časť a mne to pomôže prekladať, nahrávať a prinášať vám tieto príbehy aj naďalej. Poďme na to. Začína sa Herec a alibi. Herec a alibi. Prvá časť. Pán Mandon Mandeville, divadelný riaditeľ, kráčal rázným krokom chodbami a scénou, či presnejšie povedané pod scénou. Jeho oblečenie bolo elegantné a slávnostné, možno až priveľmi slávnostné. Kvet v gombíkovej dierke bol slávnostný, dokonca aj lak na jeho topánkach bol slávnostný, len jeho tvár nebola ani trochu slávnostná. Bol to veľký muž so silným býčím krkom a hustým čiernym obočím, ktoré sa mu teraz zamračene zbiehalo ešte nižšie v tvári než zvyčajne. Aj tak mal pochopiteľne na pleciach stovku starostí, ktoré doliehajú na človeka v jeho postavení. Od veľkých po malé, od nových po staré. Dráždilo ho prechádzať chodbami, kde boli naskladané kulisy zo starých pantomím, pretože práve pantomímy mu kedysi priniesli úspech a kariéru v tomto divadle. Neskôr sa však nechal presvedčiť, aby zariskoval so serióznejšou klasickou drámou a na tej prerobil poriadny balík. Teraz bolo vidieť azúrové brány modrofúzovho modrého paláca alebo časti zakliatého hája zlatých pomarančovníkov opreté o stenu, pokryté pavučinami a ohryzené od myší. To v ňom nevyvolávalo upokojujúci pocit návratu k detskej jednoduchosti, aký by taký pohľad mal prinášať. A nemal ani čas pustiť slzu tam, kde už raz pustil peniaze, ani snívať o raji Petra Pana, pretože ho súrne privolali riešiť praktický problém. Nie niečo z minulosti, ale veľmi prítomné. Bol to jeden z tých podivných prípadov, ktoré sa za oponou naozaj môžu stať. No tento raz to bolo dosť vážne. Slečna Maróniová, talentovaná mladá herečka talianskeho pôvodu, ktorá mala hrať dôležitú rolu v hre skúšanej popoludní a uvádzanej už večer, zrazu a navyše veľmi prudko odmietla na poslednú chvíľu čokoľvek z toho urobiť. Ešte tú otrávnu dámu ani nevidel a keďže sa zamkla vo svojej šatni a spoza dverí vzdorovala celému svetu, vyzeralo to tak, že ju tak skoro ani neuvidí. Pán Mandon Mandeville bol dostatočne britský na to, aby si to vysvetlil zamrmlaním, že všetci cudzinci sú blázni, ale myšlienka na šťastie žiť na jedinom rozumnom ostrove planéty ho neupokojila o nič viac, než spomienka na ten zakliatý háj. Všetky tieto veci a mnohé ďalšie ho rozčulovali a predsa by si vnímavejší pozorovateľ mohol všimnúť, že s pánom Mandevillom nie je niečo v poriadku. Niečo, čo presahovalo obyčajné podráždenie. Ak je vôbec možné, aby silný a zdravý muž vyzeral vyčerpane, tak on vyzeral vyčerpane. Mal plnú tvár, ale vpadnuté oči. Kútiky úst sa mu nervózne mykali, ako by sa neustále pokúšal zahryznúť do úzkeho pruhu čiernych fúzov, ktorý však bol príliš krátky, aby sa dal dočiahnuť. Mohol to byť muž, ktorý začal brať drogy, no aj keby to tak bolo, niečo na ňom naznačovalo, že na to mal dôvod, že droga nebola príčinou tragédie, ale tragédia príčinou drogy. Nech už bolo jeho tajomstvo akékoľvek, ako by sídlilo na temnom konci dlhej chodby, kde sa nachádzal vchod do jeho malej pracovne. A keď ňou kráčal, raz za čas sa nervózne obzrel ponad plece. Avšak biznis je biznis a tak sa vydal na opačný koniec chodby, kde prázdne zelené dvere slečny Maróniovej vzdorovali celému svetu. Pred nimi už stála skupina hercov a ďalších ľudí, ktorí sa radili a uvažovali. Miestami to vyzeralo, že vážne zvažujú použitie baranidla. V skupinke sa nachádzala aspoň jedna postava, ktorá už bola pomerne známa. Jeho fotografia zdobila mnohé krby a podpis bol v nejednom albume. Hoci Norman Knight zatiaľ hrával hlavné mužské úlohy v divadle, ktoré bolo ešte trochu provinčné a staromódne a kde ho oficiálne titulovali ako prvého gentlemana na scéne,
Bolo isté, že ho čakajú väčšie úspechy. Bol to pohľadný muž s výraznou jamkou na brade a svetlými vlasmi spustenými nízko na čelo, čo mu dodávalo trochu nerónsky vzhľad, ktorý však celkom neladil s jeho prudkými a výbojnými pohybmi. V skupine bol aj Ralph Randall, ktorý zvyčajne hrával staršie postavy. Mal hranatú, uštipačne pôsobiacu tvár s modrastým tieňom poholení a nerovnomerne prekrytú divadelným líčidlom. Nechýbal ani druhý z Mandevillových hereckých gentlemanov, mladík menom Aubrey Vernon, tmavovlasý, kučeravý s uhrančivými črtami. Stelesňoval ešte doznievajúcu tradíciu priateľa Charlesa, ako sa kedysi nazývali okrajové mužské úlohy v spoločenských hrách. Bola tam aj komorná či garderobierka Mandevillovej manželky, statná žena s pevne stiahnutými ryšavými vlasmi a tvrdou tvárou ako z kameňa. A mimochodom aj samotná Mandevillová, tichá žena v úzadí s bledou, trpezlivou tvárou, ktorej rysy si dodnes zachovali klasickú symetriu a prísnosť. Vyzerala však ešte blečia, lebo aj oči mala svetlé a jej bledé, žltkasté vlasy jej splývali v dvoch rovných pruhoch pozdĺž hlavy, ako u nejakej prastarej Madony. Nie každý vedel, že kedysi bola serióznou a úspešnou herečkou. Hrávala Ibsena a intelektuálne drámy. Jej manžel však nemal pre problémové hry veľké pochopenie. A v tejto chvíli ho napokon oveľa viac zaujímal celkom iný problém. Ako dostať zahraničnú herečku z uzamknutej izby? Nová verzia kúzelníckeho triku s miznúcou dámou. Ešte stále nevyšla? Opýtal sa Mandeville a pritom hovoril skôr na adresu praktickej asistentky svojej manželky, než na manželku samotnú. Nie, pane, odpovedala žena známa ako pani Sandsová zachmúreným tónom. Začíname sa už trochu obávať, povedal starý Randall. Zdala sa úplne rozrušená a máme strach, že by si mohla dokonca niečo urobiť. Do čerta, zahundral Mandeville svojim prostým a priamočiarym spôsobom. Reklama je síce fajn, ale tento typ reklamy rozhodne nepotrebujeme. Nemá tu nejakých priateľov, niekoho, kto by na ňu mal vplyv? Jarvis si myslí, že jediný človek, ktorý by si s ňou mohol poradiť, je jej farár z kostola za rohom, povedal Randall. A keďže hrozí, že sa začne vešať na vešiak, fakt som si pomyslel, že by tu radšej mal byť. Jarvis preňho odišiel. A vlastne tu už prichádza. V podzemnej chodbe pod javiskom sa objavili dve postavy. Prvou bol Ashton Jarvis, veselý chlapík, ktorý zvyčajne hrával negatívne role, hoci túto úlohu pre túto chvíľu prenechal kučeravému mládencovi s nápadným nosom. Druhá postava bola nízka, zavalitá a celá v čiernom. Bol to otec Brown z kostola za rohom. Otec Brown pôsobil, ako by bolo celkom prirodzené, ba až samozrejme, že ho zavolali, aby posúdil čudné správanie jednej zo svojich ovečiek, či už ju mal považovať za čiernu ovcu, alebo len za zablúdené jahniatko. Myšlienku na samovraždu však evidentne nebral veľmi vážne. Predpokladám, že mala nejaký dôvod na to, že tak vybuchla, povedal. Nevie niekto, čo za tým bolo? Myslím, že nebola spokojná so svojou úlohou, ozval sa starší herec. Vždy sú nespokojní, zavrčal pán Mandon Mandeville. A pritom som myslel, že tieto veci má na starosti moja žena. Môžem len povedať, ozvala sa pani Mandevillová unavene, že som jej dala úlohu, ktorá by mala byť tá najlepšia. Predpokladám, že presne to mladé herečky túžiace po sláve chcú. Hrať krásnu, mladú hrdinku a na konci si vziať krásneho, mladého hrdinu, zatiaľ čo na nich z galérie pršia kvety a potlesk. Ženy v mojom veku si prirodzene musia vystačiť s úlohami dôstojných matrón a ja som sa dôsledne držala len toho. Teraz by bolo čertovsky nepríjemné preobsadiť to, poznamenal Randall. To neprichádza do úvahy, prehlásil Norman Knight rezolútne. Veď ja by som sotva vedel hrať, ale aj tak je to už príliš neskoro. Otec Brown medzi tým nenápadne vykročil dopredu a zastal pred zamknutými dverami. Načúval. Nič nepočuť?
Opýtal sa riaditeľ úzkostlivo a potom dodal tichším hlasom. Nemyslíte, že by si mohla niečo urobiť? Predsa len čo si počuť, odvetil otec Brown pokojne. Zdá sa mi podľa toho hluku, že práve rozbíja okná alebo zrkadlá, pravdepodobne nohami. Nie, nemyslím, že by ozaj hrozilo, že sa pokúsi ublížiť sama sebej. Rozbíjanie zrkadiel nohami je dosť nezvyčajná predohra k samovražde. Keby bola Nemka, čo si niekam odíde rozímať o metafyzike a weltschmerzi, bol by som za to, aby sme tie dvere rozrazili, ale tieto Talianky tak ľahko nezomierajú a nie sú typy, čo by sa zabíjali v záchvate hnevu. Niekoho iného? Áno, možno. Bolo by rozumné urobiť bežné opatrenia, ak náhodou vyletí von ako strela. Takže nie ste za to, aby sme tie dvere násilím otvorili? Spýtal sa Mandeville. Nie. Ak chcete, aby v tej hre naozaj hrala, odpovedal otec Brown. Ak to urobíte, bude kričať a odmietne tu zostať. Ale keď ju necháte tak, pravdepodobne vyjde von zo zvedavosti. Na vašom mieste by som tam jednoducho nechal niekoho strážiť dvere a počkal by som. Hodinu, 2. V tom prípade, povedal Mandeville, môžeme zatiaľ pokračovať s nácvikom scén, v ktorých sa neobjavuje. Moja žena sa postará o všetko potrebné ohľadom kulís. Napokon 4. dejstvo je najdôležitejšie. Najlepšie bude, ak sa pustíte do toho. Nie kostýmová skúška, povedala pani Mandevilleová ostatným. Dobre, prikývol Knight. Nie kostýmová, samozrejme. Len keby tie prekliaté kostýmy z tej éry neboli také prečačkané. Aká je to vlastne hra? Spýtal sa kňaz so zábleskom zvedavosti. Škola klebiet, odvetil riaditeľ. Možno je to literatúra, ale ja chcem divadlo. Moja žena obľubuje tzv. Klasické komédie, skôr klasické než komické. V tom sa k riaditeľovi kolísavo priblížil starý vrátnik, známy ako Sam. Jediný človek, čo sa mimo prevádzky zdržiaval v divadle. V ruke držal vizitku a oznámil, že Lady Miriam Marden si praje s ním hovoriť. Riaditeľ sa otočil a odišiel, no otec Brown ešte chvíľu žmurkal tým smerom, kde stála riaditeľová žena a všimol si, že jej bledú tvár na okamih ozdobil slabý úsmev. Nie práve veselý úsmev. Otec Brown sa pohol preč v spoločnosti muža, ktorý ho priviedol. Ten bol, ako to medzi hercami býva, jeho priateľom aj mužom podobného zmýšľania. Keď odchádzali, začul ešte, ako pani Mandevilleová potichu prikazuje pani Sencovej, aby pri zamknutých dverách zaujala pozíciu strážkyne. Pani Mandevilleová sa zdá byť veľmi inteligentná žena, poznamenal kňaz svojmu spoločníkovi. Aj keď sa drží dosť v úzadí. Bývala mimoriadne vzdelaná a bystrá, povedal Jarvis smutne. Ale niektorí ľudia vravia, že sa tým manželstvom s takým grobianom, ako je Mandeville, vlastne premárnila. Má tie najvyššie ideály o divadle, viete, ale len zriedka sa jej podarí presvedčiť svojho pána a vládcu, aby sa na niečo díval rovnakou optikou. Predstavte si, že od takejto ženy chcel, aby hrala chlapca v pantomíme. Uznal, že je výborná herečka, ale tvrdil, že pantomímy viac zarábajú. To vám asi povie dosť o jeho psychologickom vnímaní a citoch. Ale nikdy sa nesťažovala. Raz mi dokonca povedala, sťažnosť sa vždy vráti ako ozvena z konca sveta. Ale mlčanie nás posilňuje. Keby si bola vzala niekoho, kto rozumie jej predstavám, mohla byť jednou z najväčších herečiek svojej doby. A úzko špecializovaní kritici si ju vlastne doteraz vysoko cenia, lenže namiesto toho je vydatá za tohto. A ukázal smerom, kde stála mohutná čierna postava Mandevilla, chrbtom k ním. Práve sa rozprával s dámami, ktoré si ho dali predvolať do vestibulu. Lady Miriam bola veľmi vysoká, ležerná, elegantná žena, pôvabná podľa najnovšej módy, ktorá sa zjavne inšpirovala egyptskými múmiami. Tmavé vlasy mala ostrihané nízko a rovno, ako by nosila prilbu, a pery mala namaľované a vystúpené, čo jej dávalo trvalý výraz pohrdania. Jej spoločníčkou bola veľmi živá dáma s tvárou, ktorá bola škaredá aj príťažlivá zároveň a s vlasmi prepudrovanými do šeda. Volala sa slečna Teresa Talbotová a
Rozprávala bez prestania, zatiaľ čo Lady Miriam pôsobila tak unavene, že sa sotva zmohla na slovo. Až keď tí dvaja muži prechádzali okolo, Lady Miriam našla dosť síl na poznámku. Divadelné hry sú nuda, ale nikdy som nevidela skúšku bez kostýmov. Mohlo by to byť trochu zábavné. V dnešnej dobe človek už takmer nič také nezažije. Niečo, čo ešte nikdy nevidel. Ale no tak, pán Mandeville, ozvala sa slečna Talbotová a netrpezlivo ho poklepala po ruke. Jednoducho nás musíte nechať pozrieť si tú skúšku. Dnes večer prísť nemôžeme a ani nechceme. Ale chceme vidieť všetkých tých smiešných ľudí v nesprávnom oblečení. Samozrejme, môžem vám pripraviť lóžu, ak si to želáte, povedal Mandeville narýchlo. Možno by ste boli taká láskavá, šli tadiaľto. A odviedol ich do inej chodby. Zaujímalo by ma, poznamenal Jarvis zamyslene, či Mandevilleovi naozaj vyhovuje takýto typ ženy. A máte dôvod myslieť si, že mu vyhovuje? Opýtal sa jeho duchovný spoločník. Jarvis sa na ňo chvíľu vážne díval, kým odpovedal. Mandeville je záhada, povedal vážnym hlasom. Áno, viem, navonok pôsobí ako ten najbanálnejší chrapúň, aký kedy kráčal po Piccadilly, ale v skutočnosti je v ňom čosi záhadné, má niečo na svedomí, niečo temné v živote a pochybujem, že to má čokoľvek spoločné s módnymi aférkami alebo s jeho biedne zanedbávanou ženou. Ak predsa len áno, potom je v tom čosi oveľa hlbšie, než sa na prvý pohľad zdá. V skutočnosti viem o tom viac ako ktokoľvek iný. Náhodou, ale ani ja tomu nerozumiem. Je to len jedna veľká záhada. Jarvis sa rozhliadol po vestibule, aby sa uistil, že sú sami a potom stíšil hlas. Nemám problém povedať to vám, lebo viem, že viete udržať tajomstvo, ale pred pár dňami som zažil zvláštny šok a odvtedy sa to zopakovalo niekoľkokrát. Viete, že Mandeville vždy pracuje v tej malej miestnosti na konci chodby hneď pod javiskom. No a dvakrát sa mi stalo, že som tadiaľ náhodou prechádzal v čase, keď si všetci mysleli, že je tam sám. A čo je ešte dôležitejšie, ja sám som v tej chvíli vedel celkom presne, kde sú všetky ženy zo súboru. Aj všetky, ktoré s ním mohli mať niečo spoločné. Buď boli preč, alebo na svojom mieste. Všetky ženy? Opýtal sa otec Brown s náznakom záujmu. Bol tam s nejakou ženou, zašepkal Jarvis takmer. Chodí za ním pravidelne. Niekto, koho nikto z nás nepozná. Ani neviem, ako sa tam dostáva, lebo určite nie po chodbe k dverám. Ale raz som, myslím, zazrel zahalenú postavu v plášti alebo závoji, ako sa v súmraku vytráca zadnou stranou divadla, ako prízrak. Ale prízrak to byť nemôže. A neverím ani, že ide o nejaký bežný románik. Nemyslím si, že je v tom láska. Myslím, že ide o vydieranie. A čo vás k tomu vedie? Spýtal sa kňaz. Lebo, povedal Jarvis a jeho výraz sa zmenil z vážneho na zlovestný. Raz som začul niečo ako hádku a tá cudzia žena povedala kovovým, hrozivým hlasom 4 slová. Ja som tvoja žena. Myslíte si, že je bigamista? Poznamenal otec Brown zamyslenie. Nuž, bigamia a vydieranie často kráčajú ruka v ruke, ale mohla by aj blafovať alebo byť bláznivá. Herci mávajú za pätami všelijakých maniakov. Možno máte pravdu, ale netreba robiť unáhlené závery. A keď už hovoríme o hercoch, nemala by už začať skúška? A vy ste predsa herec, či nie? V tejto scéne nehrám, povedal Jarvis s úsmevom. Skúšajú len jedno dejstvo, kým sa vaša talianska priateľka nespamätá. Keď už hovoríte o mojej talianskej priateľke, poznamenal kňaz, rád by som vedel, či sa už zotavila. Môžeme sa tam vrátiť a pozrieť sa, ak chcete, povedal Jarvis. A tak opäť zišli dolu do suterénu do dlhej chodby, na jednom konci ktorej bola Mandevillova pracovňa a na druhom zamknuté dvere signóry Maroniovej. Dvere boli stále zatvorené a pani Sencová sedela pred nimi nehybne ako drevená modla. Na opačnom konci chodby zazreli niektorých hercov, ako stúpajú po schodoch smerom na javisko.
Vernon a starý Randall vybehli hore rýchlym krokom. Pani Mandevillová kráčala pomalšie, v tichom, dôstojnom štýle a Norman Knight sa pri nej akoby na chvíľu zdržal. Keď dvaja muži prechádzali okolo, k ich ušiam doľahlo niekoľko náhodne zachytených slov. Hovorím ti, chodí za ním nejaká žena, vravel Knight prudko. Ticho, povedala dáma hlasom zo striebra, v ktorom však stále znelo čosi z ocele. Takto nesmieš hovoriť. Nezabúdaj, že je to môj manžel. Kiež by som na to mohol zabudnúť, odvetil Knight a vybehol hore schodmi na javisko. Dáma ho nasledovala, stále bledá a pokojná, aby zaujala svoje miesto. Niekto iný o tom vie, povedal kňaz potichu, ale pochybujem, že je to naša vec. Áno, zamrmal Jarvis, vyzerá to, že o tom vedia všetci, a pritom nikto nevie vlastne nič. Pokračovali chodbou na druhý koniec, kde pri dverách Talianky stále sedela nehybná strážkyňa. Nie, ešte nevyšla, povedala žena svojím zamračeným tónom. A nie je mŕtva, občas som počula, ako sa tam pohybuje. Netuším, čo tam vystrája. Neviete náhodou, madam, spýtal sa otec Brown vecne, no zdvorilo, kde sa momentálne nachádza pán riaditeľ Mandeville? Viem, odpovedala bez váhania. Videla som ho pred chvíľou vojsť do tej svojej miestnosti na konci chodby, tesne predtým, ako výpravca zahlásil nástup a zdvihla sa opona. Musí tam ešte stále byť, lebo som ho nevidela výjsť. Inými slovami, nemá tá kancelária žiadne zadné dvere, poznamenal otec Brown nenútene, takže skúška už asi beží naplno, aj napriek signorinmu trucovaniu. Áno, povedal Jarvis po chvíle ticha. Ešte aj odtiaľ to počujem hlasy z javiska. Randall má poriadne nosový hlas. Obaja na chvíľu stíchli a započúvali sa. A naozaj, hlas herca z javiska znel slabým dunením dolu schodmi a chodbou. No skôr, než sa stihli znovu pohnúť či prehovoriť, všetko zrazu prehlušil iný zvuk. Bolo to tlmené, ale silné zadunenie. Ozvalo sa spoza zatvorených dverí súkromnej pracovne Mandona Mandevilla. A tu sa dnešná časť končí. Ako to celé dopadne a čo sa skrýva za hereckou oponou a dokonalým alibi, sa dozviete už v pokračovaní na budúci týždeň. Ak ešte nemáte zapnutý odber, určite tak urobte teraz. Teším sa na budúci týždeň s vami, keď zistíme, čo sa stalo v kancelárii divadelného riaditeľa a ako otec Brown túto zapletenú záhadu vyrieši. A dovtedy sa majte pozorne, bádavo, potichu, alebo tak, ako máte svoje knihy najradšej.